Prajem vám dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri sledovaní posledného septembrového spravodajstva Humenskej televízie. Dnes vám ako obyčajne ponúkame zaujímavosti z diania v našom meste. V Kaštieli boli slávnostne privítaní noví obyvatelia nášho mesta a tí starší si cez víkend zaspomínali na svoju mladosť a podelili sa o najkrajšie zážitky prežité v Humenom. Aj v našom meste sme si pripomenuli pamätný deň holokaustu a pre mladých humenských čitateľov bol odštartovaný nový knižný projekt. Pripravených tém v hlavnom spravodajstve je o niečo viac, tak ako vždy aj zaujímavosti zo sveta športu a v súťaži sa piati vyžrebovaní opäť potešia permanentkám na hokejové zápasy. Prajem vám príjemné sledovanie. V sobotu 13. septembra patrila obradná sieň Humenského kaštieľa opäť raz najmenším Humenčanom, pre ktorých už tradične pripravuje miestna samospráva slávnostné uvítanie detí. Sobotnejšia slávnosť uvítania detí patrila už starším minuloročným novorodencom, ktorí sa z rôznych dôvodov nemohli počas roka na uvítaní zúčastniť. 13 nových občanov nášho mesta spolu s rodičmi na slávnosti privítal poslanec mestského zastupiteľstva Jozef Oľha. V našich životoch sú významné a vzácne chvíle, na ktoré túžobne čakáme a ktoré sa nám svojim obsahom vpisujú hlboko do vedomia. Dnes, milí rodičia, keď držíte v náručí svoje dieťatko, prežívate jednu z takýchto chvíľ. Prijali ste pozvanie, aby sme mohli spolu s vami prežiť spoločné šťastie, keď vítame medzi nami ten najväčší zázrak života, vaše dieťa, nášho nového Humenčana. Jedna z mamičiek zložila v mene všetkých rodičov sľub a následne si už všetci postupne prevzali darček ako pamiatku na tento slávnostný deň a 100-eurový poukaz, ktorý je benefitom Humenskej samosprávy pre rodičov. Zároveň sa rodičia postupne podpísali do pamätnej knihy mesta. Slávnostnú atmosféru spestrili recitáciou a spevom Alžbeta Piňková a Ľudmila Kvašná. Vítanie a nech si rastie každým dničkom ľudské šťastie. Posviera všetky kvety moje srdce má, kto koberec vyšíva mi noťa priniesie, to bude pekný celá dávne. Viac mi všetky dary sveta, pre mňa je tvoj dar, keď si kľakne tvoja vernosť s mojou predoltár. Nech ma nikdy nebolie, tá láska nechce nám, mám srdcia pripútané. Na bielého konia posaď ma a leď, dolinami vrchmi se ten šíri svet. Na bielého konia, čo tu cvál k nám, pojdime s láskou tam, hore ku hviezdám. Aj keď sa nám nad hlavami búrky preženú, k 15. septembru je každoročne určený definitívny počet prvákov, ktorí nastúpili do základných škôl na povinnú školskú dochádzku. V našom meste zasadlo do prváckých hlavíc oproti minulému roku o 15 detí menej. Celkovo to bolo 365 prváčikov. Vďaka 150-eurovému benefitu z mestskej pokladne si pri počiatočných nákupoch školských pomôcok pomohlo celkom 198 humenských rodičov. Celková čiastka vynaložená na prváčikov predstavuje takmer 30 000 eur. Už od roku 2011 sa rodení Humenčania, aj tí, ktorí sa do nášho mesta prisťahovali a prežili tú značnú časť svojho života, stretávajú v rámci projektu Miznúci svet, na ktorom spoločne spomínajú na svoju mladosť, prežité okamihy i udalosti v Humenom.
Už po 8-krát sa rodáci z nášho mesta podelili s ostatnými o svoje zážitky na udalosti, momenty či na ľudí v predvojnovom, vojnovom a povojnovom období mesta, a to v priestoroch Humenského kaštieľa v uplynulú nedeľu 22. septembra. Ten projekt má už také rozmery, že vlastne prispievajú aj ľudia, ktorí tu už nežijú, svoj rodáci, tu sa narodili, možno tu zreli, ale ich pracovné, kariérne postavenie kde si inde, aj mimo Slovenska. Takže tie návraty sú nielen tým časom, ktorý odišiel, ale sú sprítomnené tak, že ich dokážeme aj v tomto momente aj my sami prežiť. To je úžasná vec, vlastne takto spomínať, sa tam objavujú ľudia, ktorí, moja sestra tam našla fotografiu môjho otca s prvou manželkou, ktorá mu zomrela. A to som nikdy predtým nevidel. Osobné príbehy Humenčanov sú zaznamenané v knižnej podobe pod rovnakým názvom ako projekt Miznúci svet. Tentokrát bola uvedená v poradí 7. publikácia Miznúceho sveta, taktiež aj autorské dielo Emila Bercela Krajina drevených plotov a Jany Jašovej Krátka správa o putovaní časom. Počas podujatia si tak prítomní vypočuli vybrané úryvky z kníh. Humenský rodák Julius Gajdoš predniesol poviedku Upadkania, ktorej on sám ako autor zachytáva príbeh dvoch humenských remeselníkov, svojho otca a jeho kamaráta. Elek vystúpil na prvý schod a podal Ďulovi ruku. Ďula, tebe sa už ťažko chodzi po tých schodoch. Ďula sa jej chytil oboma rukami ako lana a váhal, ktorou nohou vykročil. Ťažko, vysoké sú a niče čoho trímať. Odrazil sa pravou nohou a sotva našlapol na ľavu, prehúpol sa späť. Boli, zvraštil tvár. Upadkania a hore. Malo by to buď dolu a pošmikný. Buď aj dolu, neboj sa, zišiel Elek zo schodov. Ta čom si zišiel, kričal na jeho Ďula, však nebudeme tu stať. Elek opäť vyšiel na schody. Utorím po šmýknem by to malo buď, čo ideš na hric a šitám. Ja už by nešednu. Elek, ty aj umriš na nohoch, ale poď dolu na ešece ulapy. Ja to strašne podporujem, pani Miškovú, a to vlastne tá poviedka je taký príspevok k tomu, aby to naďalej fungovalo. Teraz, keď chodím po tom meste, tak si snažím si spomenúť, že čo kde bolo. Preto som sa včera išiel pozrieť na námestie, kde bola tá ryba, kde oni chodili vlastne na to poldeci. A všimol som si, že to je, teraz je tam tá generali. A tam sú tie tri schody bez zábradľa, čím oni mali, môj otec mal s tým problém tam výjsť hore, takže to ma vtedy tak zaujalo. No a vôbec ako tie veci, ktoré miznú, alebo sa menia na niečo iné. Projekt má svojich priaznivcov a každým rokom je ich čoraz viac. Dneska je to okolo 120 ľudí, ktorí sa mi za svojimi príbehmi zdôverili. Nedeľnejší tematický program v zrkadle spomienok doplnili divadelnými scénkami žiaci zo súkromnej základnej umeleckej školy Talentum z Michaloviec a spevák Martin Pado. Ja, Zuzka, Zuzička, daj, že mi svoje srdiečka. Vďačne. To by bola jaká piga pre domácnú žena. Pred vešerom by si rod dal 100 000 dovená. No a co? Ja šeže nic nechcem. No až keď príce na to doma, nájdem se medzi učev mesto. V takým momentu. Tajne, že si Šternova rozsahu tvojim šercu veci. Sľúbil si jej vernú lásku až do tvojej šmerci. V piatok 13. septembra bola otvorená výstava fotografií, ktorých autorom je Juri Deutsch. Jeho meno nie je určite Humenčanom cudzie. I keď už dlhé roky žije v Toronte, na vernisáži sa s ním mohli prítomní predsa len porozprávať aspoň prostredníctvom videohovoru. Výstava fotografií humenského rodáka Juriho Deutscha s názvom Last Folio bola jednou z bloku podujatí, ktoré pripravili členovia platformy NERV v spolupráci s Jurajom Levickým, predsedom židovskej náboženskej obce v Humenom, pri príležitosti pamätného dňa holokaustu a rasového násilia. Na vernisáži výstavy si prítomní mali možnosť vypočuť príbeh o histórii fotografií priamo od autora, s ktorým sa organizátorka výstavy spojila prostredníctvom videohovoru. Začalo to tým, že ja som vôbec neplánoval ten prvý rovný. A začalo to na pohrebe mojho otca. Keď som stretol jednu pani, ktorá mi dala o nejakom proroctve, ktoré sa stalo v Osvičine. A mňa to tak chytilo, že môže existovať také niečo ako proroctvo, kde všetko, čo je tá žena dala, sa splnilo.
Ja som si povedal, že toto je zázrak, že také, čo sa stane, a možno, že náš celý život je dopredu predpísaný a my ideme určitou cestou, ktorú vôbec nepoznáme, ale ktorá už je vytýčená pred nami. Ja som veľmi, veľmi rada, že sa nám podarilo spojiť. Je to úplne iné, keď sám autor môže vidieť, ako výstava vyzerá, keď môže pohovoriť chvíľku o tom. Veľmi som rada, že to vyšlo. Bolo to veľmi príjemné stretnutie. Myslím si, že videl veľmi rád aj ľudí, návštevníkov výstavy, že spoznal nejaké tváre, takže bolo to špeciálne, určite. Ucelená obrazová kolekcia fotografií podáva divákovi informáciu o našej minulosti i kultúrnej pamäti a nesie v sebe silné posolstvo pre súčasnosť. Fragmenty poškodených kníh ako symbolu vzdelanosti, opustené synagógy a v tvárach zapísané osudy ľudí, ktorí prežili holokaust. Práve cez tieto obrazy prináša Jurij Deutsch svedectvo o osude židovskej komunity a kultúry na Slovensku. V stredu 18. septembra si pamätný deň holokaustu a rasového násilia pripomenuli nielen členovia židovskej obce, ale aj široká verejnosť v našom meste na pietnej spomienke, ktorej súčasťou bola prednáška o židovskej komunite v Humennom a holokauste. Prednášku spolu s pietnou spomienkou zorganizovali členovia platformy NERV, ktorí si pri spomínanej príležitosti pozvali na slovo vzatého odborníka Jána Hlavinku z dokumentačného strediska holokaustu Historického ústavu Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Ja som prišiel odprezentovať v podstate celkovo dejiny židovskej komunity v Humennom, ale akcent tej prednášky bude samozrejme na udalosti holokaustu, čiže na udalosti po nástupe režimu Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany k moci v roku 1938 až do konca roku 1945, lebo trošku presahujem aj do toho obdobia príchodu tých preživších z koncentračných a vyhladzovacích táborov. Súčasťou pietnej spomienky bolo zapálenie sviec na sedemramennom svietniku, ktorý je jedným zo symbolov judaizmu, a boli prečítané mená Židov z Humenného, ktorí zahynuli v koncentračných táboroch. Počas víkendu odštartoval nový knižný projekt so zaujímavým názvom Knižné štipendium. Projekt je určený pre mladých čitateľov z nášho mesta a okolia, ktorí chcú nielen čítať, ale o prečítaných knihách aj písať. V sobotu 21. septembra usporiadali organizátorky už známych literárnych večerov Zuzana Švecová a Alexandra Harvanová štvrtý čitateľský maratón. Ide vlastne o 12 hodín, počas ktorých si priaznivci akejkoľvek literatúry môžu prísť a čítať. 12 hodín čítania a v podstate to bola taká radosť aj pre nás samé, že sa stretnúť v sobotu a celú sobotu môcť iba čítať, nemusieť sa starať, nemusieť upratovať, nemusieť variť, jednoducho si nájsť taký priestor samé pre seba a pre tých, ktorí chcú s nami tento priestor a to čítanie zdieľať a ponúknuť im to, túto možnosť, že môžu naozaj prísť, sadnúť si a čítať. V rámci čitateľského maratónu bol odštartovaný nový projekt určený pre mladých priaznivcov literatúry. Je to projekt, ktorý podporí mladých čitateľov do 15 rokov, vrátane teda tých 15 rokov, a to tak, že každý mesiac od septembra 2019 do júna 2020, čiže ako trvá ten školský rok, dostane to dieťa knižku zadarmo, ako taký vklad. A v podstate vklad toho dieťaťa do toho projektu je, že po prečítaní tej knihy napíše krátku recenziu a tú my potom vlastne zverejníme. Recenzie si prečítame na Facebooku knihkupectva, na internetovej stránke a na Instagrame. Tieto recenzie vlastne budú deti písať na každú jednu knihu a v podstate cieľom toho projektu je nielen možno viac sa ponoriť do toho sveta kníh a začať tú knihu vnímať možno v inom zmysle a viac vnímať vlastne, aká je tá možno hlbšia myšlienka pod povrchom, ale zároveň možno, aby aj budovali tie svoje komunikačné schopnosti, písomný prejav a aby teda možno aj takúto formou jedného dňa možno tu nájdeme nejakého budúceho recenzistu alebo redaktora nejakého kultúrneho magazínu. Do projektu sa síce zapojili dievčatá a chlapci rôzneho veku, všetkých však spája jedno spoločné, a to láska k literatúre. Pre mňa čítanie znamená objavovanie nových zážitkov a veľa napínavých aj pekných chvíľ. Znamená pre mňa veľmi veľa a je to hlavne taká forma ako odreagovania hlavne. Keď mám napríklad ťažký deň alebo niečo také a potrebujem utiecť od toho stresu a celkovo všetkého, tak je to fajn utiecť od takého iného sveta a zžiť sa s niekým iným, kto má napríklad iné problémy a celkovo to je to veľmi zaujímavé. A knihy už sú súčasťou môjho života od malička, takže je to celkovo veľmi dôležitá časť môjho života. Ja pri nich hlavne relaxujem a tak
milujem to objavovanie tých nových príbehov. Keď som bola malá, no tak mi mamka ešte čítala rozprávky a potom, keď som mala už 6 rokov, tak som si prečítala svoju prvú knihu a odtedy čítam skoro každý deň a knihy už sú vlastne súčasťou môjho života. O zásobovanie 10 mladých čitateľov knihami podľa ich vlastného výberu sa bude starať knihkupectvo na Korza a dobrovoľníci, ktorí sa rozhodli tento projekt finančne podporiť. Z časti knihkupectvo a z časti dobrí ľudia, ktorí, z veľkej časti teda musím povedať dobrí ľudia, ktorí sa rozhodli, že chcú naozaj podporiť deti v čítaniu, lebo aj to je cesta, ako možno tie deti pripraviť na tú budúcnosť ich. A tak sa rozhodli vlastne do toho projektu zapojiť tak, že vlastne tie knihy v istom, alebo teda v istom momente zabezpečujú aj títo ľudia. A ja im týmto naozaj veľmi pekne ďakujem. Každoročne na konci školského roka sú na Slovensku hodnotené medzinárodné projekty v národnej súťaži eTwinning. Cieľom súťaže je propagovať široké možnosti využitia informačných a komunikačných technológií na štúdium, vzdelávanie, projektovú komunikáciu aj zábavu. Do súťaže sa zapojili aj humenskí druháci zo základnej školy Dargovských hrdinov a s projektom Mali programátori, ktorí realizovali pod vedením učiteľky Ivany Čepovej, získali prvé miesto vo svojej kategórii. Cenu si prebrali na slávnostnom vyhodnotení súťaže vo vedeckom centre Aurelium v Bratislave. Občianske združenie Vyhorľad Veterán klub Snina zorganizoval počas uplynulého víkendu stretnutie historických vozidiel pod Vyhorľatom 2019. V sobotu vyštartovali veteráni zo Sniny do Zubného a následne sa zastavili aj v našom meste. Počas slnečného sobotného poobedia tak mnohí humenčania, milovníci historických vozidiel či široká verejnosť zavítali na námestie Slobody, kde ich čakali nablískané veterány. Píšili sa nimi majitelia z okolia Humenného, Prešova, Košíc i Nitry. Nechýbali československé staré autá, Škoda Felicia, Tatra 613, Mercedesy či americký Chevrolet ani motorky. Tohtoročné stretnutie historických veteránov sa konalo po 5. krát. Zvládli sme to k spokojnosti a sme veľmi radi, že môžeme vlastne našim občanom pripomenúť alebo zachovať tradíciu starých rodičov a prastarých rodičov. Práve zachovanie a odovzdanie tradícií mladším generáciám považuje za hlavný cieľ podujatia. Je nová doba a hlavne virtuálna, tak chceme, aby sme aj tých účastníkov a hlavne tých občanov, mladých ľudí, lebo je to aj pre starých, aj pre mladých, vlastne je to taká spomienka pre tých starších narodených, je to spomienka, že sa vrátia do svojho detstva, zase pre tých mladších, aby videli, aké vlastne vozidla ich babky alebo detkovia že používali. Prítomných prišiel pozdraviť aj primátor nášho mesta Miloš Meričko, ktorý vyhlásil najkrajšie historické vozidlo. Cenu si prevzal humenčan Jan Balaščík s veteránom Volkswagen Chrobák z roku 1971. Hlavné spravodajstvo je vo svojom závere. Ak ste sa zapojili počas týždňa do našej súťaže, tak o chvíľu 5 z vás za správnu odpoveď odmeníme a pripravené je tiež pestré športové spravodajstvo. Zatiaľ dovidenia. Vítajte pri súťaži. Počas celého týždňa ste nám posielali odpovede na otázku, kde sídli prvá karanténna stanica v Humenom. Odpoveď ste počuli v minulotýždňovej relácii v príspevku o otvorení spomínanej stanice, ktorá bola vybudovaná v blízkosti rekreačnej oblasti Hubková v areáli bývalého agrostavu. Za správnu odpoveď dnes 5 z vás získajú permanentky na domáce hokejové zápasy v aktuálnej sezóne. Tak, dnešným prvým šťastlivcom je David Tkáč. Druhý výherca, Mariana Jarošová. Tým tretím je František Kulha. Štvrtým vyžrebovaným Jaroslav Kačur. A dnešným posledným výhercom je Katarína Šidlovská. Srdečne blahoželám a ceny si môžete prevziať v redakcii našej televízie. Aj o týždeň budeme rozdávať zaujímavé ceny. Tentokrát ich môžete získať za správnu odpoveď na otázku, ako sa volá nový projekt pre mladých čitateľov, o ktorom ste mohli počuť v dnešnom spravodajstve.
Odpovede ako obyčajne čakáme na našej mailovej adrese sutas@hntv.sk, v poštovej schránke v Dome kultúry alebo na našom facebookovom profile. Dovidenia pri športe.